playing with my cousin Dot Granny, but we speak Dot Slovak. Poďme. Ja môžem odolať svoj hlas, ale tvár nie. Oni nevidú nás, ne? Počkaj, ja sa bojím. Oni vidia iba toto, ne? Kakanica sprosta. Nigga. Ty jak to smeješ? A ty? Počkaj, jak sme ju nazvali? Šisatá hlava! 3 plus 3? 3. Počkaj, jak sa tvárajú. Začíta tá hlava pôjde. Chcem ju vidieť. Hej, škareda. Nie. Nejdem. Čo tam dlho stojí? Ha? Tak sa... Ty táto hlava si hrozná. Ty bliksy. Čo tak sa voláš? Dobre, hej, to je pravda. Ja to hodím dole. Sedíš. Ticho zaberiem. Ona je tučná. Ja sa bojím. Granny, počkaj. Sa bojím. Oh my god. Ja sa bojím. Čo si tak pomalu? Ty si pomala. Ale to jak sa... Hoď stoličku. A jak? No, takže choď do nej. Choď do nej. No, choď do nej. A potom... Dobrá, za tej stoličky. Hej. Veľká. Potom sa tu bubu. Myslím, že to je. Aj tak ťa vidí. Ona bude pomôcť. Čo? Jak? Nie, ona pôjde pod postieľou. Ona nemôže.